Čau, dneska vás vítam u nového videa. V tomto videu to bude Fortnite a bude to veľmi špeciálna challenge. Bude to zároveň aj veľmi ťažká challenge, pretože proste v tejto challenge ide o to, keď dostanem hit, tak budem musieť vyhodiť jednu zbraň v inventári. Môže to byť zbraň, proste hocčo, musím dať čo vyhodiť. Takže podľa mňa to bude veľmi zaujímavá challenge a my môžeme sa vrhnúť rovno na to. Mohli by sme ísť niekde tu. OK ľudia, jak vidíte, už som niekde bližšie. Mám tu neviem čo to je, neviem čo to je za budovu. Ale, takže, dúfam, že vám je challenge jasná, keď dostanem hit. Musím vyhodiť jednu zbraň z inventára. Takže, tu mám hneď pumpu, ale, OK, nedostal som hit. Typek ma proste dešol a som spadol. Nedostal som hit, takže nemusím vyhádzovať zbraň. Len ja by som chcel sa dostať k nemu. OK, ja idem za ním. Dead. Dead, hoši, je dead. OK, má. Dead. Nice, ďalší kill. Eze, úplne. OK, je tu boss. Tak toto nám môže veľmi pomôcť dnešnej challenge. Extrémne. OK, je tu. OK, dostal som hit. Vyhadzujem. OK. Pozor, som dead. OK, ľudia, toto nebol veľmi dobrý nápad. Mohli by sme skúsiť ešte jednu. OK, ľudia, ak vidíte, už som v ďalšej hre. OK, máme tu Battle Bus. A ja by som rovno išiel niekde tu. Takže dúfam, že už neumrem ako medzi poslednými. Takže ja by som rovno landil. OK, ľudia, zmena plánov. Asi budem landiť niekde tu, lebo vyšlo mi to tak. Takže budem landiť tu. OK, je tu typek. To nie je úplne ideálne, ale tak keď nedostanem hit, tak ho môžem zabiť. Okay, máme launchpad, shieldy, OK. Len ja sa bojím tenho typka. OK. Tak ja mám samé healy, ja nemám ani jednu zbraň zatiaľ. OK, mám zbraň, idem na ňo. Ja sa ho nebojím. Kde je? Nech sa ukáže, nie? Pojko. Ha. OK, asi on nemal veľmi. A mal zbraň, OK, takže mohol ma hitnúť. To by bolo veľmi nebezpečné. Wingsuit, OK. Dám si tu ďalšie miníčko. Mám ho tam. OK, skáčem. Je tu čestka. Čestka. OK, to si asi berem. Tak to som urobil úplne omylom, to sa nepýtajte. OK. Aha, tu som taký spadol, ja som taký kanalizácii. OK. Ja si asi alebo ja si zoberiem taktikal assaultku. Teraz mám dobre, lebo nemusím vyhadzovať zbraň. Môžem vyhodiť aj nejaké healy, lebo heal mám teraz dosť. Takže ja otvorím túto čestku a pôjdem skúsiť nájsť. Mne padalo legendary assault rifle. Ľudia, čo mi tu teraz padlo? Čože? Tak to je neuveriteľné, ľudia. Tak ja som chcel povedať, že sa vám ozvem, keď nájdem fight. A mne padlo toto, ľudia. Neuveriteľné. Aj rovno aj Big Shot, toto je super hra. Tak toto musím aspoň dať top 30. Takže teraz už sa vám ozvem, keď nájdem niekoho. Zatiaľ sa s vami učím. OK, ľudia, jak vidíte, dal som si toto tu, ja som nebudol, ak sa to volá. A idem niekde tu do Big Shots. Idem sa skúsiť pozrieť, či tam nebude náhodou nejaký týpek. Uvidíme, je to aspoň veľa čestiek. Ja som nedostal ani jeden hit, čo je celkom dosť dobré, by som povedal. Je to dosť dobré. Takže zatiaľ tu není nič tu nevidím. OK, dúfam, že to bude typ, to má za ponahrávanie, ale tak nie je tu nikto, tak viete čo? Tak ja sa ozvem, keď už budem v nejakom veľčom meste. OK, ľudia, ja som tu už niekde videl nejaké fighty. Tak neviem, že či
Možno už sa zabili, ale niekde som ich videl, poviem to tak. Ok, tam bude drop, tak vidíte, tu sú fighty, ok. Tak teraz idem. 39? Málo. Tak môj aim, ľudia, to je hrozné. 26. Tak ja idem po ním. Keď prežije, ja neviem. Tak, ale kde je? On tak kde utiekol. Ok, podľa mňa bude niekde tu asi. Neviem, no. Kámo, ja som ho mal zabiť, ľudia. To som mal dať. Ok, to je Wings, ten sa zaberám 10 na plné. Je plný, takže ten si berám. Kámo, to fakt nemyslíte vážne, že typek mi utekol. Ok, ale teraz sa tam fajťa a ja idem bližšie, tak a sa vám ozvem. Ok, ľudia, ak vidíte, už sa tu fajťa a typek Dakoho zabil. Ale ja idem na ňo. Tak, toto bolo rýchle. Ale počkať, ešte má medailón. Pozor. Čo sa tu deje? Ľudia, čo sa deje? Žije? Ja neviem, ľudia, ja neviem, čo sa tu teraz stalo, ľudia. Asi to bola nejaká animácia, jak umrel? Asi, neviem. Neviem vôbec, ľudia. Čo to bolo? Tak na toto nemám vysvetlenie. Ale tak máme ďalší kill, na toto mám vysvetlenie. Proste som dobrý. Ok, tak ja sa vám ozvem, keď nájdem nejaký fight. A vidíme sa za chvíľu. Ok, ľudia, vidím tu nejaké auto. Vidím ho niekde, že je tam. A teraz už niekde išiel preč. Ja pôjdem ho prenasledovať. Vidíme ho. A vidím ho, tam bol. Ok. Použijeme toto. Ok, super. Toto sa mi platilo. On má medailón, ľudia. Ľudia. On uteká. A je dead. Není? Ľudia, nemôže prežiť. Ok, on prežil. To nie je normálne. Ja to nechápem. Jak mohol prežiť? Je dead. Ok, berem čajžák. Aj toto. Ok, dostal som hit, ľudia. Dám si shield. OK, už som si dal ten mini shield a vidíte, vyhadzujem. Ja vyhodím všetky, že by to bolo férové. OK, vidíte, vyhodil som všetky. A ešte si dám ten čakžák. OK, dávam. Som top 8, tak ďalšia hra určite nebude. Ale tak, poviem celkom úspešné, no. A ja by som mohol ísť. Niekde tu vidíte, že sa fajtia, tak ja tam rovno idem. Zatiaľ ich veľmi nevidím, ale ja použijem toto a idem tam. OK, ja už ich vidím, no, veľmi dobre. OK, ľudia. Mám málo, typek má málo. OK, ja idem za ním. No, vždy som dead. OK, ľudia, tak toto by bol koniec tohto videa. Ďakujem, že ste dopozerali do konca. Nezabudnite dať like, odber. Dajte mne odber, určite dajte aj Makovi odber. Som jeho editor, takže lúčim sa s vami. Dúfam, že ste si toto video užili. To bol Geno a čaute.